Čus, tu je Michal a ja vás vítam u prvého videjka z našeho CSGO denníka. A dnes je tu so mnou Majo, ale ešte je mutnutý, takže ja vás pozdravíš, keď príde. A dnes to bude toto. Dnes to bude nenáročný mod DAS 2, pretože ešte mám ban na kompetitívny. To bude až ďalšie dve videjka, ešte budú z tohto asi približne. A tu asi niekto bude. Dnes som si konečne dal na Steam peňažky a kúpil som si tento skin, jak môžete vidieť, lebo sa mi ľúbilo SPčko. Potom som si kúpil na M4, taký, že lacnejší, ale pekný celkom. A ešte som si kúpil na AVPčko, oranžový, AVP Boom sa volá. Určite ho poznáte, je ten je pekný. Tam to si bol. Neviem, čo mi zhorom, alebo... No, to som schytal. Ok, takže ideme vrchom. No, ukradol nám ho. Nevadí, keby failím, tak prepačte. Už 2 dní som nehral, lebo som to mal zapoté. No, a teraz, ešte, vidíte, ja tu mám novú zbraň, AUGčko. Krásna. To aj z Tatraku, ktorá mi počíta kilíky moje, 165, celkom v pohode. Tu už niekto, je to náš, dobre. Som sa lakol. Takže tam asi niekto bude. Ideme sem hore, tam idú obidvaja. Dal som si toto mieritko. Netuším, či je také presné, ako vyzerá, ale tak skúsim. No, teraz to bude asi Ačko by sa... Debil, to som ja. A nie ser. Rozhodol som sa, že budem robiť túto sériu, ktorá sa bude volať, že CSGO denník. Bude vychádzať video z CSK často, nehovorím, že každý deň, ale pomerne dosť často. Niekto to asi bude. Či? Možno aj nie. Ne. Prečo ma What? Aha, oni ho zabili ešte predtým, než ma zabil, takže sme to dali. Tu vidíte moje AVPčko krásne. A tu je tá M4. Ja si teraz ešte jedno kolo zahrám s týmto. A potom vám ju ukážem. Takže, no, jak som to chcel povedať, že bude to CSGO denník. Budú z toho videa, buď budem sám, ale budem s chalanmi, uvidíme ešte, možno to bude niekedy kom. No, teraz sme to trochu dofajčili. Takže, tak, budem asi strihať tieto prechody. A, môžeme... Tak, nebudem toto strihať. Len vylez. Sorry, fakt asi som ma to kopol, No, ale... Majo, točím, takže pozdrav. Čaute. Tak idem na CSko. Pripoj sa. Ešte to bude niekde. Tak už sme asi mŕtvi. No, nehovorím, dobre. No a ja som chcel povedať, že budem strihať tieto, kým sa nedohrá kolo, takže zatiaľ čus. OK, sme späť, pretože už skončilo kolo. Práve som sa dozvedel, že si Majo ide kupovať. To blázon, 150 € za loptu, či koľko? 140 No 140, povedzte do komentu, doma radšej hokej, ako ja. Preto stále vyhrávame. Jaj, pozor, idú, krátka. Či dlhá, sorry. A tuto boomu, no. Pekná, nie? 5,90 hľadám od toho, ale to je Kde? strašne vzácne, kurva, za tým antinom. Či tu. Ja som čakal, ja mám trošku také mierne lagy, keď natočím, ale mal by byť bod ešte niekde, bod, už nie. Dobre, takže ani to nebudem strihať, keďže sme práve vyhrali. Vyhrali. Tak, a teraz si kúpime tú M4, už vám konečne ukážem, Maja, kúkaj. Ja si vyšli, to som kúpil. Dark Water, mne sa vás ľúbi, hoci ktorá iná. No, neľúbi sa, niektoré sú krajšie, akože asi mu ukážem. Dobre. Majo, ty si tu so mnou, nie si tu? Tu. Kde? Ako idem za tebou ešte. Ja mám Borela Forest. Počkáme Majka a teraz na ňa... No. Dobre.
Je hore už. Na Ačku. Aj. Ja som vyšiel Tomu vidíš to moje lepšie mieritko. Skúšam a neviem, či bude zatiaľ dobré. Zatiaľ je dobre, tak by som to skoro. Ja si chcem kúpiť To čo Nitro ma- M4. Lukins. Čau Lukins. Čau Ok, teda. Lukins. Pozdrav do videa točím. Alebo pod na náš TS. Prosím. Ak chceš teda. Pod na TS-ko Lukins. To debil. No okej, takže sme späť. User joined your channel. A prišiel asi pán Lukins. Či? Co by tu dělal? Aha, to je Dead Animal. Ale točím, tak buď poď hrať, alebo ser na to. Co jdeš hrát? Dostal som headu, Doriti. Točím, Čo? vieš. Pozabíjal. Teda nehovorím, či to ty pozabíjal. User joined Až your dvoch. channel. Ďalší prišiel niekto. Ahoj, zdravím tě cizinče jménem Majo. Olixi, Zdravím, točíme. pane. To jsem já jenom jsem chtěl říct Majo, Pozdrav do videa. jestli by si nemohl mít nick, mám pozdravit do videa nebo co? Jo, točíme. A jo, tak zdravím všechny fanoušky Fruity Place a pokud je někdo neodebíráte, začněte je odebírat právě teď. Děkuji za reklamu. Ni zač, 5 euro poprosím. Ne, díky, co hrajete? Kam co hrajete? CSko, no ale... Tak až do natáčíte, potřebuji si něco vyřešit tady z The Majo. OK. Kecáš. Ne, Keď chceš, dobre, do tu netočím ešte preč, prosím. User left your channel. Co som urobil? Nič, on ti povie iba, že si zmenil nick. Hej. Asi, neviem, niečomu to blbú nemožno. Aj mne Ako ja to to už vždy raz tam hovoril. nemám ako sám. Takže tam je automaticky. Nikto neoberajte Olixa. Reklama neplatná. Ja to vypípem asi. Lukins, on je proti mne? Lukins, ty cicka. Prehratom v súboji s Lukinsom. Lukins asi viete, kto je, to je bývalý člen ADT. Je to homož, lebo odišiel, ma nasral. Najotý kemper zacikaný. Dead Animalis, už je tu aj Dead Animalis s nami tam. Hej, počkaj, ja som... No však to je s nami, ty dilino. Jo? Hej, no však, ježiš, ten čo s nami volá. Haló, Rúca. Aha. Počúvaš Dead Animal, mám AVPčko, som si kúpil. Jaký redline? Nie, chcel som to, ale bolo drahé. Ako ešte plánujem si ho kúpiť, že predám toto, čo mám. Kúpil som si to Boom. Pěkný, no. Ale všetky, keď som tak pozeral ceny, tak stáli po 6, po 7 euro. A ja som ho našiel za 4,30 alebo tak nejako a ešte tam boli dve nálepky. No jedna nálepka, jednu som si kúpil. Jo, je na Bčku. Jo, Učený. A zabil ho boom. Hažem krána do vzduchu. Som si zmenil oné. Na Mieritko. Kde? Mid. Tu nikto není. Už ne, už je v katách. Si tu počkám. Aj tak ma zabije, ako sa poznám. No, Alebo ho niekto zabije za nás. Nejaký Ariflé. Bože, asi to AVPčko nemôžem vôbec kúpiť. No náhodno skore, musím ich zabíjať, poďme. Zas nikto nejde so mnou, ako ináč. Majo, poď. Ja budem sa držať pri Dead Animalovi, lebo on vždy prežije. Ochraňuj ma. Hej, Animal, ty si slepý. Sú na bečku, pozor, motherfucker. bacha. Odkiaľ, what? No ty No, kokos. no, pěkná heda.